Cesta prechádzajúca Dubnickou časťou Bojnic smerom na Kanianku patrí k tým viac vyťaženým cestám v okrese. Denne tadiaľto prejde niekoľko stoviek aut a nie všetky predpísanou rýchlosťou. Nedá sa prejsť z obchodu do obchodu, decka nemôžu prejsť. Jednoducho tu hrozí nebezpečie života tuto. A málo je tu prechodov, tu prechod, ďaleko prechod. Obyvatelia tejto časti mesta sa pravidelne sťažujú na kritický stav v danej lokalite na zasadnutiach poslaneckého zboru. Žiadajú znížiť rýchlosť, vybudovať spomalovače alebo umiestniť na ceste radar. Pomohlo by aj vyznačenie nových priechodov pre chodcov. Znížiť rýchlosť a proste dbať, že ide cez dedinu, kde detsko lopta prechádza. Tuto bola, hovorím, tichá oáza a teraz je to tak hlučné, pukajú múry. Už dlhodobejšie problematiku riešime a zaoberáme sme, takže je aj v našom záujme a našich obyvateľov, aby sme danú situáciu vyriešili. Správcom komunikácie je vyšší územný celok. Umiestnenie radaru je však podľa neho vecou mesta. Radary sú osadzované na chodníkoch, to je na majetku mesta, a osadenie si zabezpečujú jednotlivé mesta a obce. O umiestnení radaru, respektíve iných bezpečnostných prvkov, rozhoduje dopravný inžinier, ktorý zapracuje požiadavky do projektovej dokumentácie, ktorý sa potom vyjadruje príslušne dopravný inšpektorát. Mesto Bojnice sa uvedeným problémom zaoberá. V súčasnosti pripravuje niekoľko typov projektovej dokumentácie, ktoré následne dá na schválenie dopravnému inšpektorátu policajnému zboru. V prípade, že radar bude odsúhlasený dopravným inšpektorátom, požiadame TSK o dotáciu na tento radar a následne bude umiestnený buď teda na stĺpe verejného osvetlenia, ktorý je vo vlastníctve stredoslovenskej energetiky, alebo na pozemku mesta. Budovanie retardérov na cestách druhých a tretích tried neumožňuje platný cestný zákon. A otázne je i vybudovanie nových priechodov pre chodcov v Dubnickej časti Bojnic. V rámci projektu zvýšenia bezpečnosti na cestách druhých a tretích tried správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja sa v tomto roku neuvažuje s vybudovaním nových priechodov pre chodcov, ale s úpravou miestujúcich priechodov. Hovorkyňa TSK ďalej dodala, že na projekt bezpečnostné prvky a zariadenia na cesty druhej a tretej triedy TSK vyčlenil samosprávny kraj 400 000 eur. Z toho viac ako 80 000 na vypracovanie projektových dokumentácií pre viac ako 400 priechodov na cestách druhej a tretej triedy. Cieľom je zvýšiť bezpečnosť chodcov a zosúladiť súčasný stav s platnou legislatívou.